Dobrý deň, v tomto videu vám ukážeme, ako funguje prihadzovanie pomocou Xtime. Od roku 2015 začala OpenLane integrovať svoju platformu s rôznymi predajcami. Počas aukcií pre týchto predajcov sa vaše ponuky OpenLane neustále porovnávajú s ponukami na iných platformách. Keď máte najvyššiu ponuku na našej platforme OpenLane, máte najvyššiu ponuku na všetkých platformách, výsledkom čoho je vysoká šanca na výhru. Na vytvorenie lepšieho dojmu pre kupujúcich majú synchronizované aukcie vždy dve fázy. Fázu bežnej aukcie a fázu Xtime. Počas fázy Xtime získate niekoľko sekúnd na aktualizáciu svojej ponuky. Po zadaní ponuky na niektorú z platformiem sa hodiny vynulujú a začnú znova odpočítavať. Toto pokračuje dovtedy, kým sa už nezadávajú žiadne ďalšie ponuky. Tieto vozidlá môžete filtrovať na karte Nájsť autá. Ak chcete vidieť celú akčnú dávku, použite filter na stránke aukcií na zobrazenie iba Xtime dávok. Na stránke s detailmi auta uvidíte, či sa začala fáza Xtime. V niektorých prípadoch vás tlačidlo zavedie na vyhradenú stránku, kde môžete umiestniť svoje ponuky. V závislosti od predajcu existujú 3 Xtime varianty. V prvom variante sa autá objavujú v Xtime jedno po druhom na vyhradenej stránke. Ako náhle auto prestane dostávať ponuky, je nahradené iným autom, až kým nebudú ošetrené všetky autá z danej dávky. V druhom sú všetky autá súčasne v Xtime s rovnakými časmi ukončenia. V tomto prípade sa nezobrazujú na samostatnej stránke. Ako náhle jedno auto dostane vyššiu ponuku, hodiny sa vynulujú pre všetky autá. Posledný variant je rovnaký ako predchádzajúci, len každé auto má iný čas ukončenia. Ako náhle jedno auto dostane vyššiu ponuku, hodiny sa vynulujú iba pre toto auto. Pamätajte, že používanie Moje ponuky je najefektívnejší spôsob ponúkania cien na autá, aj keď sú v Xtime. Ďakujeme za sledovanie, uvidíme sa na openlane.eu.